Po 6 rokoch čaká pracovníkov daňového úradu sťahovanie. Z periférie mesta na Rozvojovej ulici sa už o pár dní premiestnia do vynovených priestorov historickej budovy na Železničnej ulici. Výhody tu bude mať pre klientov i štátny rozpočet. Daňový úrad sídlil na Rozvojovej ulici v prenajatej budove patriacej súkromnej firme. Finančná správa po presťahovaní sa do budovy inej štátnej inštitúcie ušetrí mesačne takmer 11 000 eur za prenájom. Kým doteraz platili daniari za prenájom v komerčnej budove 72 000 eur mesačne, nové priestory väčšej výmery budú za 61 000. Okrem výhodnejšej ceny bude v novej budove viac miesta pre archív či školiace miestnosti. Klienti daňového úradu Košice budú mať od jesene jedné z najdostupnejších úradov v celej republike. Bude v centre mesta, priamo pred budovou, kde stojí električka či autobusy. Historická budova navyše disponuje 3 vstupmi vrátane jedného bezbariérového pre imobilných občanov. K dispozícii bude aj parkovanie, pričom prvú hodinu budú mať klienti daňového úradu zdarma na vyhradených parkovacích miestach. Železnice, ktorým budova patrí, odhadovali odovzdanie budovy v septembri. Práce spomaľovali schvaľovanie pamiatkárov, nakoľko ide o historický objekt. Aj niektoré práce naviac, s ktorými sa pôvodne nerátalo. Dokopy na rekonštrukciu železnice vyčlenili približne 3 milióny eur. Aktuálne sa finalizujú všetky procesy súvisiace so sťahovaním, ako je napríklad pripájanie telekomunikačných a informačných služieb a ďalšie materiálno-technické zabezpečenie zrekonštruovaných priestorov, pričom priamo so sťahovaním by sa malo začať koncom tohto týždňa. Funkčnosť daňového úradu však sťahovaním nebude obmedzená. Zmluvu na prenájom majú daniari so železničiarmi na 10 rokov. V minulosti sídlili jednotlivé úrady na 3 rôznych adresách v meste. K zlúčeniu došlo v roku 2011 presťahovaním na Rozvojovú ulicu. O 2 roky neskôr sa uvažovalo o sťahovaní, nakoľko pracovníci sa sťažovali na zdravotné problémy. Regionálny úrad verejného zdravotníctva situáciu riešil, no vzorky žiadne prekročenia noriem nepreukázali. Sťahovanie v tom čase by bolo problematické aj preto, že daniari mali dohodnutú zmluvu na prenájom až do roku 2016. Robo Hakl a Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes.